Tam zase sedí naše dieťa 15-ročné a to dostal k narodeninám. Dneska má 15 rokov. Tak ide na hodinku letieť. Poviem ti potom, že prečo. Má nárok. No, nielen preto. Ako bude kvapenie. No tiež. Ale miesta je tu vás dosť. Však. A on zlietáš tam na tráve? Alebo tu už? Na tráve, hej. Je dráha. Toto betonové je rolovačka. Mhm. Mali sme tu bláznov, čo tu o mňa aj sa Že- to odpalovali. No to sa nemôže? Ne, Mhm. to není povolené. Tu boli takí dementi, čo to odpalovali. To som vedel, že Austrália sa štartuje. A to ešte zastaví, alebo hneď to vypečie a ide hore? To zastaví na zohria. Ty kokšo, veď on už je hore. Kam letia? 45 minút čas. Juhu!